Zdravím, zaujímalo vás niekedy, ako to vyzerá v jadrovej elektrárni, alebo ako fungujú? Poďte sa na to spolu s nami pozrieť. Je to tak. Kvôli maturitnej práci sme sa vydali až do ďalekého Zwentendorfu, aby sme pre vás mohli natočiť unikátne zábery. Tak sa pohodlne usaďte a začíname. Ako prvé sme sa vyviezli asi do výšky 26 metrov výťahom. Ak vás niekedy zaujímalo, ako vyzerá otvorený reaktor, tak tu ho máte. Inak taký fun fact, výška tohto jadrového reaktora je asi 36 metrov. To je asi ako výška priemerného 12-poschodového paneláka v Bratislave. Z akých častí sa ale jadrový reaktor skladá a ako vôbec funguje? Toto sa nazýva tlaková nádoba reaktora. Skladá sa z dvoch počastí. Z tzv. Veka a telesa. Toto sú Bohrové tyče. Slúžia na reguláciu štiepnej reakcie. Zasúvajú sa medzi uranové tyče, v ktorých prebieha štiepna reakcia. V neposlednom rade sa v reaktore používa špeciálne upravená chemicky vyčistená voda, kvôli tomu, aby nespôsobovala koróziu a nevznikali usadeniny. Do nej je ešte pridávaná kyselina boritá. Tá funguje ešte ako ďalší regulátor štiepnej reakcie. A z čoho sa skladá uranová tyč? Na začiatku máme uranové granule, ktorých je aspoň 30% uranu 235. Tieto granule sú následne nasypané do tzv. Palivových tyčí a tie sú ukladané do tzv. Kaziet. Čo je ale vôbec tá štiepna reakcia? Tu môžete vidieť izotop uranu 235. Keď dom vrazí neutrón, rozpadne sa na dva jednoduchšie prvky, ale pritom vystrelí ešte ďalšie dva, občas dokonca až 3 neutróny. Čo to znamená? Znamená toto, že štiepna reakcia má exponenciálny charakter. Keď je reakcia nekontrolovaná, dochádza k... Aby k tomuto nedošlo, používame Bohrové tyče. Tie dokážu pohlcovať neutróny a vďaka tomu znižujú efektivitu reaktora. Pri extrémnych situáciách sa spustia všetky Bohrové tyče naraz. To spôsobí zastavenie reaktora do pár sekúnd. Jadrová elektráreň sa skladá z viacerých cirkulačných obehov prevodu. V prvom okruhu sa nachádza reaktor. Ten je pripojený na tzv. Parogenerátor, v ktorom sa vytvára vodná para. Preto, aby voda bola celý čas v kvapalnom skupenstve aj cez enormnú teplotu až 320 stupňov Celzia, sa nachádza v obehu aj tzv. Generátor tlaku. Ten generuje tlak až 150 paskalov. V druhom okruhu začína voda premenená na paru cestovať pod turbiami do turbíny napojenej na generátor. Turbína sa rýchlo roztočí a pritom roztočí generátor, ktorý začne generovať elektrinu. Tá elektrina sa následne napája na vedenie cez transformátor. Para sa následne vykondenzuje v kondenzátore a pumpou je odpumpovaná naspäť do parogenerátora. Tretí okruh si berie vodu z nedalekého vodného zdroja. Môže ním byť rieka alebo jazero. Voda následne preteká cez kondenzátor. Zohriatá voda z kondenzátora je následne rozprašovaná v chladiacich vešiach. Istá časť vody vystúpa v podobe pary, zvyšok sa vykondenzuje a steká dole do bazéna, odkiaľ je znova používaná v obehu.